Objažte dokonalú rovnováhu medzi rafinovaným štýlom a výnimočnou odolnosťou Matte Velvet. Ako velúrová látka sa vyznačuje veľmi elegantným charakterom. Jeho hladký a odvážny povrch dodáva aranžmánu jedinečný, elegantný vzhľad. Materiál sa trblieta v závislosti od uhla dopadu svetla. Na rozdiel od iných látok je však v prípade Matte Velvet efekt tieňovania veľmi jemný. Použitie tohto materiálu umožňuje vniesť do interiéru nádych luxusu. Vzniká jemná hra svetla a tieňa. Teda hľadáte spôsob, ako zdôrazniť svoj jedinečný štýl. Tento materiál je výbornou voľbou.